obľúbené vtipy o svokrách. To jí máš tak rád? Ne, ale včera mi řekla, že jestli jednou přinesu kytku, dostane infarkt. A ve zňoch... Syna chlapov, nie, prečo? Tak stredy nebudeš mať rád. S Veronikou Žilkovou... Čo vy robíte? Ja som špecialista na banky. Oj, Bože, môj banky! A Martinom Babiakom. Vtip za stovku. V piatok o 20:40 na Jojke.